so. Keď láska topíľa, čo pani zima vyčarila, ak dá človek viac, než v sebe skrýva, ak vládne všade ticho a počuť len praskať mráz, padajúce hviezdy a v detských očiach je vidieť jas, tak prišla doba, keď každý pre každého má pár prívetivých hviezd, a na čaro Vianoc nič krajšieho nie. Opäť je tu ten krásny čas Vianoc, čas, keď sa stretávajú rodiny, príbuzní, priatelia a známi. A vy sa po roku plnom povinností a každodenných starostí na chvíľku zastavili a zamysleli sa nad čarom vianočných sviatkov. Máme sa vlastným osudom hráč, čo dnes a zajtra chystáš. Predstav si, že v kase oriešok máš a ten ti dám od ovsa. Pred každým človekom zlým, smutným a nešťastným. Všetky si oriešky na zlé časy, keď sám si náhle priznáš, že musíš v živote zápasiť a nedarí sa ti vždy vyhrať. Nechaj to srdcom zrieť, láska je odpoveď. Ver mi, že to je tá na svete najlepšia správa. Ten, čo uveria, stane sa zázrak. Dobrá milá skromná, po polučka to všetko pozná. Ver mi, že to je tá na svete najlepšia správa. Yeah.
Mene svojom, mene celého kolektívu. A som rád, že sme sa v takomto veľkom početnom nosme stretli. Ja vám prajem mene na všetky príjemné sviatky. Prežite ich v kľude, radosti a hlavne zdraví. Teraz poprosím pána primátora, ale skôr ešte potles pre mojich žiakov, ktorí sa takto... Novomeštanky, novomeštania, pán riaditeľ, decka, tento hviezdny klobúk skláňam, dávam dole pred vami. Skutočne ste vyspievali vlastne všetko pre toto adventné obdobie aj pre Vianoce. Spievali ste, že ak veríš, je zázrak, ale ja tvrdím, že už teraz sa stal zázrak, že ste prišli, že ste si dali to úsilie a pripravili vlastne pre rodičov, pre všetkých, ktorí prišli na námestie, takýto krásny podvečer. Už sme začali adventný čas práve v sobotu večer, keď už slnečko zíde z oblohy, aj nebolo, ale príde prítmie, tak sa začína adventný čas. Preto začíname dneska prvú adventnú sviecu. Prvá adventná svieca sa volá nádej. Najprv sme sa nádejali, či vyjde počasie. Decka, viete, čo je to nádej? Napríklad sa málo naučíte a potom sa nádejate, že vás pani učiteľka alebo pán učiteľ nevyvolá. Aj to je, že? A veľmi často. Ale my stále vkladáme v niekoho nádej a v niečo chceme, nádejame sa, že bude lepšie, že niečo lepšie príde. Ale my musíme aj uskutočňovať všetko, aby to nebola len nádej, ale aby to bola skutočnosť. Teraz dajte vedieť deckám, ako si ich vážite. Ako by povedal pán Milan Kňažko, utvorte nám koridor, ideme zažať prvú adventnú sviecu nádej. Prvú adventnú sviecu zažína najmladšie dieťa rodiny. Takže najmladšie dieťa 4. základnej školy odborárska zažne adventnú sviecu a samozrejme pôjdeme v doprovode. Ďakujem.